Už fungujeme, super. Takže ja som Mišo Plátky, toto je Danka Bodnárová a toto je Noha Miša Hudáka, ktorý ostal na východnom pobreží. My sme teda traja ministri tejto bajnej krajiny. Noha patrí ministrovi demagógie, Danka je minister megalománie, ja som minister paniky, lebo sa najviac bojím zo všetkých. A tak tu vidíte, toto je taká, by som povedal, mentálna mapa veľkých miest na východnom pobreží, s ktorými my akože sme tak duchovne spojení, my sme z Košic, z hlavného mesta východného pobrežia. Kone parkujeme vonku. Okrem toho, že sme krajina, sme aj občianske združenie, ktoré robí rôzne aktivity v Košiciach a kade tade. Ale v prvom rade sme krajina, ktorú musíte hľadať vo svojich srdciach. Tak teraz sa chvíľku môžete hľadať a Danka bude pokračovať. Východné pobrežie o veciach, ktoré máme radi, ako slnko, more, voda, ale vlastne nemusí to byť more, nemusí byť ani slané, môže to byť aj jazero, len nech je dosť veľké a nech tam svieti slnko. Toto je Domaša na východnom Slovensku. A tu máme dvoch hlavných ministrov pri výkone ich závažnej funkcie. Je to na Bienále architektúry v Benátkach, pavilón Brazílie. Toto by sme chceli robiť celý život vlastne. No ale tak musíme sa sem tam venovať aj nejaké práci osúžnej, by som povedal. Takže toto je jeden z projektov, ktorý bol ako keby prvý projekt východného pobrežia. Toto je pomerne rozbité, bolo to na Bienále v Benátkach tento rok. Je to víťazný oblúk. V Košiciach je sídlisko Ťahanovce, ktorého výstavba skončila v 90. rokoch a nikdy sa im nepodarilo postaviť druhú stranu sídliska. A vlastne ten most je taká pešia lávka, ktorá tam vznikla prvá, ale tu už je Danka v Benátkach na pláži. My tak chodíme pozerať vždy k moru, keďže nemáme more, tak stále musíme chodíme. nejako kompenzovať. Toto je ďalší projekt, ktorý bol na Benátkach v Bienále. Je to taká facka vlastne, my sme robili verejný zásah, použili sme city lighty v meste. Určite to poznáte všetci, prídete do mesta a máte tam mapu mesta a takú bodku, že tu sa nachádzate. My sme urobili mapy miest veľkých na východnom pobreží, Singapur, Rio de Janeiro a tak ďalej a tento projekt sa volá Tu sa nenachádzate. A hovoril o tom, teda pripomínal Košičanom, ale dá sa to aplikovať aj na iné mestá, že vlastne tam sa nenachádzajú, ale keď niečo spravia, tak sa môžu nachádzať aj v oveľa kvalitnejšom meste, len treba robiť. My totiž to organizujeme Pečo Kuča Night a máme super grafika, takže Danka môže opísať naše plagáty. Grafiky nám robí Jozef Tuša. Momentálne za sebou máme 25 čísel tejto akcie v Košiciach za posledné 4 roky. Tu nám máme ministra hypochondrie, ktorý sa kúpe oblečenie, aby neprechladol, dbá na ochranu svojho zdravia. Ako hovorím, stále sa chodíme dívať k moru. Toto je ďalší projekt, pomerne, akože ten nás najviac preslávil na východnom pobreží. Je to alternatívny sprievodca mestom. Toto je vlastne, Košice sú hlavné mesto gadžizmu, aby sme premostili k tomu rurálnemu. Takže stále akože ešte tak balancujeme medzi dedinou a mestom, by som povedal. A my sme sa rozhodli, keďže všetky bedekre, všetci sprievodcovia hovoria o našom krásnom šošovkovitom námestí, tak my sme urobili sprievodcu, ktorý práve že ukazuje tie iné stránky mesta. A toto je rodné sídlisko nášho ministra demagógie Ťahanovce. Vlastne pripravujeme reedíciu, ktorá bude viac ilustrovaná a bude obsahovať napríklad aj typológie ľudí, ktorí žijú v Košiciach. Máme takú skupinu babiek, čo chodí vymetať všetky vernisáže. A tá druhá pani, to je vlastne taká predavačka, ktorej ušiel vlák a musí už naďalej robiť v kase. Toto je ďalší projekt. Ďalej organizujeme prednášky Think Tank na Fakulte umení pre študentov architektúry, dizajnu a vozíme do Košíc
kapacity európskej mierky. Počuť to, či nie? OK. Tam bol Michal Obrys z Spol 72 z Rakúska. Toto je mestská hra, ktorú sme robili pre projekt výmeníkov alebo spolce Európskeho hlavného mesta kultúry. V Košiciach je veľmi slušné sídlisko, volá sa Terasa a má pomerne slušné budovy, nebudeme všetky menovať. A my sme sa vlastne tou hrou chceli sme priblížiť tie ikonické stavby sídliska vlastne deťom. Toto je minister demagógie Primory v trenkách. Teda. Toto je ďalší náš projekt, volá sa to, oni sú dva, jeden je Kulturfighter a druhý je Sumo, ale v podstate robíme približne rovnaké veci, že chodíme sa pýtať múdrych ľudí po Európe, kladieme rôzne otázky, ako funguje kultúra v ich krajine, ako fungujú kultúrne centrá, ako je podporovaný kreatívny priemysel, aké projekty urobili zásadnú zmenu, tak napríklad Guggenheim, Bilbao a tak ďalej. A toto neviem, či viete, kto je tento typek. Je to Charles Landry, jeden z najvýznamnejších ľudí, ktorý sa venuje takému, že creative city making. Takže už sme vlastne vystúpali na najvyšší rebríček ľudí, čo sme mohli. Teraz Danka povie naše bajné heslo. Naše bajné heslo je 32 stupňov, stredne veľké vlny. A jasno. Takže ďakujem veľmi pekne, u nás je vždy veľmi pekne, takže vás pozývame na východné pobrežie a sme veľmi radi, že sme mohli prísť. Ďakujeme.